Áno. Tačo, rozsúbejem ja? Pálo. Teda bude dera, alebo... Ale viem tak, aby som mal opäť na jazdu na bránu. Dobre, opäť možno budem chodiť sa dávku dať, ale to je špeky dať dobre. To ja neriešim proste. To sme hrali. Ale vy, o to ideš, do obrana. Nemali, ani nemali sme chytovku, mali. Brankár ešte ten by sa bol sám, ale on si ich robil sám, ten brankár. A nikto nedobre. Proste to nešlo. To kedy si nás vidia, sme na nový zákup. I nemusí. To je jedno. Tam napríklad niečo ti bolo, že brankár si zastavili 1-0 to bolo? 1-0. Potom zápäť rána, zabehala mi rukou, sa mi zo stredu, vyrazila sa mi do tyčky, takto preskala na ten pritičku stále. Vletel som, trafil ma, nie? A hneď zápäť vidíš, brankárskej šťastie, tu to chýbalo, proste to chýbalo všade. Celé to bolo. Ježiš, ty, aký slav. To kde si vyťahol? O, to má doraz. Erik, prečo ste si na tú bránu vypraviť? Ja si prehral, ty si už ja.